OK, Mateo, ty sa pýtaš, že či by mohol fungovať placebo efekt aj na učenie, nejaký múdry nápoj a tak podobne. Áno, hej, je to o tom, čomu ty veríš. Placebo je čisto o tom, že čomu ty veríš. Keď ti nejaká autorita povie, že proste táto vec ti pomôže a ty máš to presvedčenie, že ti to pomôže, tak to presvedčenie je nadradené tvojim schopnostiam. Preto si častokrát študenti dávajú niečo ako je energeťak alebo niečo ako tabletky na sústredenie, pričom ale oni nemajú taký reálny efekt, že by ti mali veľmi pomôcť. Hej, oni ťa nakopnú, hej, cítiš sa energizovane, lebo však je to energeťak, je tam guaraná, kofeín, taurín, tieto veci. Ale na to, že či si to ty zapamätáš, tak na to nemá mať nejaký fyziologický vplyv. Ale na to, že či si to ty zapamätáš, to má veľký vplyv, čo sa týka presvedčenia. Že máš presvedčenie, že táto vec ti pomôže. A ty tomu uveríš. Keď som ti to povedal, tak som ti možno, že pokazil placebo efekt. Prepač. Budeš to musieť vyriešiť bez tabletiek už. Ale nie, ako pokiaľ ti niekto presvedčí, že áno, jasnačka, že toto je úžasné, tak vtedy ti to môže pomôcť. No. A musíš tomu uveriť, hej. Píše, že nič také neberieš, že iba ti to napadlo. Ako môže ti pomôcť. Ja keď sa cítim unavený, dám si kávu, mňa to nakopne, hej. Ale neovplyvní to to, že by som bol chytrejší odrazu.